Ahoj, moje meno je Henro a dnes sa pozrieme na ďalšiu fascinujúcu záhadu. Je Zem plochá alebo guľatá? Táto otázka už roky rozdeľuje názory a vyvoláva vášnivé diskusie. Za nápad na toto video ďakujem tomuto kanálu. Ak vás toto video zaujme, nezabudnite dať like, odber a zapnúť zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé videá. Tak poďme na to. V dávnych dobách bola predstava o plochej Zemi bežná, pretože ľudia sa spoliehali na svoje zmysly a každodenné pozorovania. Keď sa pozerali na horizont, Zem vyzerala ako rovná plocha a preto predpokladali, že je skutočne plochá. Navyše, keď sa človek pohyboval po krajine, nikdy nevidel, že by sa Zem zakrivovala. V staroveku bola predstava o plochej Zemi bežná, pretože vychádzala z náboženských a mytologických predstáv. Babylončania verili, že Zem je plochý disk obklopený obrovským oceánom, ktorý sa rozprestiera za hranicami viditeľného sveta. Táto predstava bola zakorenená v ich mytológiách, kde bohovia vládli svetu a určovali jeho pevné hranice. Podobne aj Egypťania zobrazovali svet ako rovinu, ktorú drží boh Zeme, pričom nad ním sa klenie bohyňa nebies, symbolizujúca ochranu klenbu nad zemou. V starovekom Grécku sa myšlienky líšili. Kým mnohí filozofi, ako Pythagoras alebo Aristoteles argumentovali, že Zem je guľatá, existovali aj iné názory. Homer vo svojich eposoch opisoval Zem ako plochý disk obklopený riekou Okeanos, ktorá tvorila hranice sveta. Anaximandros, predsokratovský filozof, dokonca tvrdil, že Zem má tvar valca s plochým povrchom. V stredoveku bola myšlienka plochej Zeme populárna najmä medzi menej vzdelanými vrstvami. Aj keď cirkevní učenci a vzdelaní ľudia už v tej dobe uznávali guľatý tvar Zeme, náboženské texty často opisovali svet ako plošinu s klenbou nebies nad ňou. Tieto interpretácie boli založené na doslovnom chápaní biblických opisov stvorenia sveta, čo ďalej udržiavalo predstavu o plochej Zemi medzi bežnými ľuďmi. Nie všetky kultúry však mali prístup k vedeckým poznatkom alebo dôkazom o guľatosti Zeme a preto prirodzene predpokladali, že Zem je plochá. Tento intuitívny pohľad vychádzal z každodenného pozorovania horizontu, ktorý sa zdal byť rovný a z absencie technológií na preskúmanie tvaru Zeme. Predstava plochej Zeme postupne ustúpila už v staroveku, keď sa objavili prvé dôkazy o jej guľatosti. Jedným z prvých významných míľnikov bolo 6. storočie pred našim letopočtom, kedy grécky filozof Pythagoras prišiel s myšlienkou, že Zem je guľatá. Svoju teóriu zakladal na pozorovaní nebeských telies, ako napríklad mesiaca, ktorý sa javí ako guľatý. Ďalší filozofi ako Aristoteles pridali ďalšie dôkazy, napríklad fakt, že Zem vrhá guľatý tieň na mesiac počas zatmenia. Okolo roku 240 pred našim letopočtom grécky matematik Eratosthenes presne vypočítal obvod Zeme pomocou tieňov v dvoch mestách v rôznych vzdialenostiach. Tým potvrdil nielen guľatosť Zeme, ale aj jej veľkosť, čo bolo v tej dobe prelomové. Jeho výpočty boli tak presné, že sa veľmi blížili moderným odhadom. V stredoveku už vzdelaní ľudia vedeli, že Zem je guľatá, no predstava plochej Zeme stále prežívala medzi bežnými ľuďmi. Veľký zlom prišiel počas éry objaviteľov. Cestovatelia ako Krištof Kolumbus a Ferdinand Magellan poskytli praktické dôkazy. Kolumbus preplával Atlantický oceán, čím ukázal, že je možné obísť svet bez pádu z okraja. Magellanova expedícia bola ešte presvedčivejším dôkazom, keď jeho loď ako prvá obišla Zem. Od týchto čias sa už vo svete prestalo veriť, že Zem je plochá. Pokrok v astronómii a fyzike, najmä vďaka vedcom ako Galileo Galilei a Isaac Newton, definitívne potvrdil guľatosť Zeme. V 17. storočí teleskopy ukázali, že všetky pozorované planéty sú guľaté a začalo byť jasné, že Zem nemôže byť výnimkou. Ale prečo si niektorí ľudia v dnešnej dobe myslia, že Zem je plochá? Napriek nezvratným dôkazom o jej guľatosti stále existuje skupina ľudí, ktorí veria, že Zem je plochá. Prečo? Tu je niekoľko dôvodov, ktoré najčastejšie uvádzajú. Prvým dôvodom je nedôvera voči autoritám a vede. Mnohí prívrženci teórie o plochej Zemi tvrdia, že vlády, vedecké inštitúcie a vesmírne agentúry ako NASA manipulujú faktami a klamú verejnosť. Sú presvedčení, že celá teória o guľatej Zemi je obrovský podvod, ktorý má za cieľ ovládať ľudí a skrývať pravdu. Niektorí zástancovia tejto teórie sa tiež odvolávajú na svet okolo seba. Keď sa pozrieme na horizont alebo na krajinu okolo seba, zdá sa, že je rovná, čo ich vedie k záveru,
že Zem musí byť plochá. Pozrime sa na niektoré konšpiračné teórie, ktoré tvrdia, že Zem je plochá. Jednou z hlavných teórií je, že NASA a vlády manipulujú s obrazmi z vesmíru. Podľa tejto teórie sú všetky fotografie Zeme z vesmíru falošné a upravené. Niektorí tiež tvrdia, že cestovanie na južný pól je zakázané. Podľa tejto teórie sú oblasti ako južný pól pod prísnym dozorom, pretože by odhalili pravdu, že Zem je plochá a okolo našej Zeme je ľadová stena. Existuje tiež teória, že gravitačné sily neexistujú, alebo fungujú inak, než nám vedci tvrdia. Zástancovia plochej Zeme tvrdia, že gravitácia je len vymyslená teória na podporu modelu guľatej Zeme a že skutočne nás nič nepriťahuje k Zemi. Ja nie som odborník, ale poďme si vyvrátiť tieto teórie. To, že NASA a vlády manipulujú s obrazmi z vesmíru, je úplne nepravdivé. V prvom rade, NASA nie je jedinou inštitúciou, ktorá vytvára snímky Zeme z vesmíru. Existujú desiatky ďalších vesmírnych agentúr po celom svete, ako napríklad ESA, Roskosmos alebo súkromná spoločnosť SpaceX. Všetky tieto agentúry majú svoje vlastné satelity a technológie na zachytávanie obrázkov Zeme. Je veľmi nepravdepodobné, že všetky tieto organizácie by sa podieľali na manipulácii so snímkami Zeme. Tvrdenie, že cestovanie na južný pól je zakázané, je smiešne. V skutočnosti je južný pól prístupný pre výskumníkov, turistov a expedície. Existujú rôzne turistické výlety na južný pól a expedície, ktoré ho pravidelne navštevujú. Obmedzenia existujú hlavne kvôli náročným podmienkam a extrémne nízkym teplotám, silným vetrom a nehostinnému prostrediu. Všetky tieto faktory robia cestovanie na južný pól veľmi náročné. A to, že gravitácia neexistuje? Však gravitácia je jednou z najdôležitejších síl v našom vesmíre a nie je žiadnym spôsobom vymyslená. Albert Einstein vo svojej všeobecnej teórii relativity vysvetlil gravitačné pole ako zakrivenie priestoru a času spôsobené hmotnosťou. Tento efekt bol potvrdený mnohými experimentami a pozorovaniami, napríklad počas zatmení Slnka. Okrem toho, gravitácia je dôvodom, prečo sa veci prilepujú k povrchu Zeme. Poďme si to v skratke vysvetliť. Existuje množstvo dôkazov, ktoré potvrdzujú, že Zem je guľatá. Prvým z nich sú fotografie Zeme z vesmíru, ktoré ukazujú jej guľatý tvar. Ďalším dôkazom je, že letové trasy sú prispôsobené zakriveniu Zeme. Počas zatmenia Slnka je na mesiaci viditeľný tieň Zeme, ktorý je vždy guľatý. Navyše vidíme, ako lode miznú za horizontom. A nakoniec, keď sa pozrieme na mesiac alebo iné planéty v našej slnečnej sústave, všetky sú guľaté. Dúfam, že vám toto video prinieslo zaujímavé informácie. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a stlačiť zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Rád by som vedel, čo si myslíte vy. Aký tvar má podľa vás Zem? Napíšte mi to do komentárov. A ak máte nejakú tému, ktorú by ste chceli, aby som spracoval, dajte mi o nej vedieť. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce.